Skočím ho? No vieš čo ti poviem, neviem, ale je to dosť veľké. Z tejto strany si nevyskúšam, hej? Hej no. To z tejto strany isto nedáš, lebo to je hore kopcom. No tak to hej, ale musíš, vieš ako. Ale poď. Ale jak ťa vytrieska. Keď sa nemá kolieskové, tak ti to ukážem. Tak bosí. Bosí nedám. Vstúpim na skalku. Dám ešte raz. Video ide stále. Ja to v tej bude skákať, kým ťa netresne, uvidíš. No to ti ide, hej. Tak poď. To je pohoda, ešte o 10 by som ti zdvihnul. Hej? No. Dám stop, nie? Daj. Počkaj, dám okolité dianie. Okolité dianie. Parjik Sung Song. No nie tu krásne. Daj pauzu, poďme na green. Ja na greene dáme nové video.